Dobrý deň ľudia, dneska som chcel len taký pohovor s vami, že zajtra bude šortík, kde budeme robiť vlastne takú hádanku, tam, kde budete hľadať. Potom bude možno aj na živo vysielanie a zdieľajte toto video ostatní, lebo ak nebude do 23. januára 150 odoberateľov na tomto kanále, tak neodhalím svoje meno. Takže to zdieľajte všetkým kamošom, aj bratom, aj sestrám, aj všetkým prosím, nech tu dajú odber. A potom ešte napíšem aj meno nášho takého kanála s kamarátkou a tam to je na WhatsAppe, ak máte WhatsApp, tak to je super, lebo WhatsApp je dobrá aplikácia, je tam aj nový AI. A takže potom aj urobíme, že také videjko, taký špeciálnik, že čo som dostal na Vianoce a majte pekný dník, skôr večer, lebo už je 22:42, lebo prvé video sa mi nepodarilo a toto dúfam, že sa mi už podarí. Takže majte šťastné sviatky a čau.